krakšňa toľko vytiahne. Veď ho dal opraviť. Ale ten motor sa nedal opraviť, to mi povedal Šuman. Tak mu ho vymenili. A sme pri tom. Vieš, koľko stojí taký nový motor? Čo ja viem, 2 kilá? To určite. Pár tisíc. A hovoril, že bol v autorizovanom servise. Možno nebol. Možno to len hovoril pred mamou, aby sa nebála. No a na to si tu ty. Pôjdeš a zistíš, kde si to dal urobiť a potom zajdeme do toho servisu a jednoducho sa opýtame, čo tá oprava stála. Ale ja už som dohodnutý s Ninou a s Huďom. Nič také. Máme dôležitejšiu prácu. Dedo, čo tým chceš dokázať? Že má odniekiaľ prachy, o ktorých nikomu nepovedal. To je blbosť. Veď si mu musel dávať peniaze na boiler. Veď práve. No, a teraz sa mi stratil. To lebo ma zabávaš. Ach. To je ale blázon.